Soňa a Pavla. To sú dve sympatické a energické dámy, ktoré pred necelými 5 rokmi vytvorili české hudobné duo Piňa Koláda. Ako obe tvrdia, zahrajú všetko, čo sa zahrať dá. Muzika a spev, to je ich život. Sú zvyknuté veľa cestovať a všade tam, kde prídu v rámci Československa, chcú piesňou rozdávať len dobrú náladu. V ich kariére zohrala veľkú úlohu TV Šláger, pre ktorú nahrali už niekoľko albumov. V minulom roku zaujali v Zlatom šlágri s piesňou My sme ty holky a zabojovali aj v semifinále tohto ročníka súťaže so skladbou Nevzdávej nic, lebo Piňa Koláda to naozaj nikdy nevzdáva. Ďalším naozaj vzácnym hosťom dnešného 27. dielu Pesničiek z kasína je naša obľúbená Piňa Koláda. Zdravíme vás, dievčatká, tešíme sa na vás. A ja som si práve teraz všimla, že tu pri tomto stole sa pijú nejaké zvláštne miešané nápoje. No ešte mi povedzte, že pijete Piňa Koládu. Nie. A čo to pijete? Bavoráka. Bavorák, to nevadí. Piňa Koláda, bavorák, všetko je to miešané, všetko je to krásny mix a chutí. No a my sa tešíme na to, ako nám dnes budú chutiť piesne od Sonky a Pauly. Nuž, ale nech si nemyslia, že len také ľahké to budú mať. Najskôr ich troška vyspovedáme. No, túto pani má pre vás pripravenú jednu otázočku, je rada, že vás vidí naživo, tak chce to využiť, môžeme? Áno. Musíte. Musíme. No, nech sa páči. Rada opýtala dievčat, či hrajú ešte aj na iné nástroje. Dobrá otázka. Pan Šlitr by vám odpověděl. Dobrá otázka, co tam máte dál? Ještě? Hele, odpověz si na to, protože mě stačí vždycky jen mikrofon. Tak Soňa hraje na kytaru a na flétnu, nicméně na veřejných produkcích ji k tomu stále nemohu donutit. Respektive párkrát jsem ji donutila a pak se rozhodla, že bude jenom zpívat. Já hraju na to, co tady vidíte, plus trumpetu, to znáte z TV Šláger určitě všichni, jinak foukací harmonika, kytara, klávesy, flétna, já nevím. Všechno. Děkuji. Na všechno. Mimo akordeon, ještě taky na heligonku, jo. To jste mě taky ještě ve Šlágru neviděli, musím podotknout. Děkujem pekne. No, dievčatá, ja vám poradím, napíšte si to niekde pekne do takto na taký papierik a noste to pri sebe, lebo no toto všetko si zapamätať a nie ešte hrať, no to je niečo. A ja jej furt říkám, ať říká všechno. To je jedno slovo. No. Ona to furt bude menovať. Ale to je úžasné, skvelé. Ja verím, že ste aj vy teraz dostali prekvapená. No, my už Soňu Pavlu poznáme a oni by určite boli radi a zvedavé, kto im tú otázku položil, tak poprosím vás, predstavte sa našim divákom. Volám sa Eva Švecová a som z Nového Mesta nad Váhom. Tak pani Ďakujeme, Evka, pani Evičko. Pani Evka vám položila túto otázku a vy, dievčatá, viete čo? Vy jej držte palce, aby sa tá dovolenka ušla práve jej. U nás sa říká pěsti, ty znamenají štěstí. Tak, peste, áno. My v tejto chvíli vhadzujeme spolu s ňou, nech sa páči, meno, priezvisko a číslo telefónu o dovolenku, ktorú venuje našim divákom cestovná kancelária Kovotur Plus. Tak, pani Evka, dúfajme, že to budete práve vy. Ďakujem vám pekne a Sonička a Paula, hrajte Piňa Koláda!